Ďalko, neuveríš dnešný deň. Išiel som s dédom kupovať sviňu na mesone. Týpek dal ponukol diviaka, čo mal najazdené 8 kilometrov, nikdy nebúraný. Tak ho dedo sebral domov, že budú klobásky iné. Až doma zistil, že má stočené kilometre a jablčka na prednej náprave vytočené o 180 stupňov. Tak sa dedo vrátil a obstral mu bránku, dobre mu dal. Týpek nám ponúkol diviaka, čo mal najazdené 8 kilometrov, nikdy nebúraný. Tak ho dedo sebral domov, že budú klobásky iné. Až doma zistil, že má stočené kilometre a jablčka na prednej náprave vytočené o 170 stupňov. Tak sa dedo vrátil a obsral mu bránku, dobre mu dal, ne?